Zdravíčko dámy a páni, vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli no a vítam vás u ďalšom pozvánkovom videu na ďalší stream no a tentokrát to nebude len tak hociaký stream dámy a páni pretože pôvodne toto video malo vysť včera, ale bohužiaľ snažil som sa čo najrychlejšie e, poriešiť všetky včerajšie záležitosti ale bohužiaľ keď máte v rade... 20 ľudí na strihanie, tak e, to dopadne asi takto. E, nejak, že proste sa vrátite domov večer o pol desiatej a už potom je zbytočné dávať video tak neskoro v noci. Takže bohužiaľ tohto videa sa dočkávate až teraz, e, na miesto včerajška, lebo ja už som chcel to včerajšie video, čo teraz vidíte, natočiť v e, už tejto novej podobe, akú ma vidíte, pretože áno, dámy a páni, včera išla dole kozia prijatka, aj hriva, takže dneska konečne sa cítim voľnejší, slobodnejší a dneska to má veľmi dobrý dôvod, pretože dámy a páni, áno, dneska je tu opäť ten deň, 2. august 2021 sa stretol s 2. augustom 2022, no a po roku mám opäť raz narodeniny a to znamená, že dámy a páni nás čaká dneska špeciálny narodeninový stream kde nás bude čakať krásny návrat v čase a to ešte čas e, starší než ako je S tým samotný. Máte sa na čo tešiť, čaká nás naozaj hra, ktorú myslím si, že veľmi dobre poznáte, pretože táto hra sa stala myslím si, že môjim najúspešnejším letsajom všetkých čias e, na mojom kanáli. Ešte z hneď prvého roka 2018 je to. Let's Play alias séria. A dneska sa nám vráti a to v plnom štýle, pretože pred tými 4 rokmi, čo som túto sériu natáčal poprvýkrát, tak tá bola v hroznej kvalite, hroznej grafike, so slabým zvukom a všeličím iným, ale tentokrát po 4 rokoch to bude krásna, viac menej HD, e HD prerábka tejto série a to doslova, pretože nás bude čakať tzv. full walkthrough tejto hry a máte sa na čo tešiť. Ešte tú hru nemám stiahnutú, pretože tá hra je cez CD, keďže s tým ešte v tej dobe neexistoval, tak všetky hry išli cez CD, takže musím ju rýchlo čo najrýchlejšie stiahnuť späť do počítača a u tejto hry si pamätám, aj keď je to stará hra, tak pamätám si určite, že tá hra má rozlíšenie 1920 na 1080, napriek tomu, že je to už e, takmer 20 rokov stará hra. Takže toto by problém byť nemal, že by som musel prenastavovať cez OBS rozlíšenie, takže tam by nemal byť žiadny problém snať. Tak snať bude všetko OK, snáď nebudú žiadne problémy. Takže dámy a páni, srdečne vás pozývam na dnešný špeciálny narodeninový stream, ktorý začne medzi 12.30 až 13.00, teda medzi pol jednou až jednou po obede čiže za zhruba také dve hodinky aj niečo, takže máte sa naozaj na čo tešiť a myslím si, že to dneska bude stáť za to a už sa neviem dočkať, už sa neviem dočkať, e, naozaj ten rok tak rýchlo ubehol a vlastne dneska vrchol dospelosti, dámy a páni, podľa Američanov, vrchol dospelosti, pretože e, dospeláctvo alebo ten vrchol dospelosti u Američanov je práve od 21 rokov, a práve toľko e, dneska ja mať budem. Ešte oficiálne nemám, pretože ja som sa narodil až niekedy večer, ale to vám bližšie poviem až počas streamu, že kedy presne. Takže ešte oficiálne mám akože 20, ale už večer buď to bude prechod na 21. Takže máte sa na čo tešiť, dámy a páni. Takže ešte raz srdečne vás pozývam na dnešný špeciálny narodinový stream z nejakej hry, ktorý sa začne medzi 12.30 a 13.00, takže zhruba za dve hodinky a už sa vás neviem dočkať. Už sa, nás, už, už sa vás neviem dočkať, dámy a páni, a verím, že si tento dnešný veľmi špeciálny stream nenecháte ujsť. E, je to raz za rok takýto špeciálny stream e, na Rodininový a vlastne ešte potom možno aj Meninový bude, e, ktorý bude e, v dvoch tretinách septembra, takže aj na ten sa môžete určite tešiť. Takže máme sa na čo tešiť, dámy a páni, máme sa na čo tešiť, myslím si, že to bude veľmi, veľmi zaujímavé, takže sa pohodlne sa usadte, e, doneste si popcorn, kofolu, ko kolu, šeričo iné, alebo nejaký iný energetický nápoj a máte sa naozaj dneska na čo tešiť, pretože dneska naozaj bude krásny výlet do minulosti, e, ešte starší, než je s tým samotný, takže nenechajte nechaj, si túto hru ujsť, tento full walkthrough, ktorý nás bude čakať, a myslím si, že to bude stať za to, pretože veľa ľudí ma o to žiadalo o túto hru, aby som ju ešte raz natočil už v takej lepšej kvalite na svoj YouTube kanál a dneska vám to želanie konečne splním, takže máte sa naozaj na čo tešiť. Dámy a páni, nebudem to naťahovať, takže ešte raz ste zvaní alebo vás pozývam na dnešný špeciálny narodinový stream medzi 12.30 a 13.00. Takže snáď som jež nezabudol, snáď som nájdeš nezabudol, snad som podal všetko, čo som mal. Takže dámy a páni, ľúčim sa s vami pre zatiaľ, ešte pretrepte tie dve hodinky zhruba a o dve hodinky sa vidíme na štarte tohto veľké, veľkolepého streamu. Takže pokiaľ sa vám toto pozvánkové video páčilo, tak nezabudnite videu hodiť like, budem za to nesmierne rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, názory, postrehy, komentáre, hodnotenia, kritiku a tak ďalej, Mňa píše dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam a pokiaľ budem mať čas, aj veľmi rád vám na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociak vám do, na to veľmi zácev tlačítko odoberať a, ved a vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šerý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydate video na kanáli. Plus skoči skočí na môj Facebook, Matušalamon, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. Tak. To už je dámy a páni naozaj pre toto video všetko, takže ešte raz a naposledy sledečne vás pozývam na dnešný špeciálny narodeninový stream, ktorý začne medzi 12.30 a 13.00, teda medzi pol jednou až jednou po obede. Snad si ho necháte ujsť a verím, že sa už teraz tešíte. To je z mojej strany všetko, prezatiaľ sa s vami lúčim, vydržte tie dve hodinky zhruba a vidíme sa medzi 12.30 a 13.00 na začiatku streamu. Verím, že si to necháte ujsť, Takže to je zatiaľ všetko. Pre sa s vami lúčim, dámy a páni. Užívajte si dnešný dopoludňajší čas a po obede sa vidíme pri streame. Do tej doby sa majte krásne, no a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.